Kurs Excel typ číslo 100, taký výročný, bude zameraný na to, ako vkladať hodnoty do tabuľky prostredníctvom formulára. Čiže existuje v Exceli nástroj, ktorý pohodlne, alebo dajme tomu pre bežného používateľa, ktorý dajme tomu nechce klikať do buniek, tak chce využívať pohodlnosť alebo komfortnosť formulára, tak je tu takáto možnosť, takže poďme si to ukázať ako na to. V podstate potrebujeme ten nástroj sprístupniť a ja ho sprístupním cez panel s nástrojmi rýchly prístup, čiže kliknem do tejto vrchnej časti a my tu vlastne vidíme možnosti, ktoré reprezentujú príkazy alebo ikonky, ktoré vidíme vľavo, takže automaticky máme dostupné napríklad uložiť, zrušiť zmenu znova, čiže krok dozadu, krok znovu automaticky ukladať, ale ja prejdem do ďalšie príkazy. No a v tomto okne, ktoré vidíme, tak v pravej časti vidíme teda tie možnosti, príkazy, o ktorých som hovoril a my v podstate z ľavej strany potrebujeme dostať formuláre, čiže existuje príkaz formuláre, ktoré nájdeme v príkazoch, takže namiesto obľúbené kliknem do všetky príkazy, v prípade príkazy, ktoré nie sú na páse s nástrojmi, môžeme na všetky príkazy. Trošku to trvá, ale máme zoznam príkazov, ktoré sú dostupné, ako vidíte, teda zoradené abecedne, je ich strašne veľa. Čiže to sú možnosti, príkazy, ktoré nájdeme v Exceli niekde, ja to nazvem tak, že zašité. Ale poďme na ten náš formulár, čiže buď ho vyhľadám, alebo teda nájdem si ho, preskrolujem, alebo môžem použiť aj klávesy, alebo teda písmena na klávesnici, keď budem vyťukávať, tak automaticky mi nájde, takže ja som napísal teda for a teraz pôjdem na ten formulár, takže mohol som ešte písať viacej, ale presne teda som ho našiel, ja ho pridám, potvrdím OK. No a máme vlastne v vrchnej časti novú ikonku formulár, takže ja teda na to kliknem. Samozrejme predtým treba byť v tej vhodnej tabuľke, čiže ja som klikol do koordinátor, keby som klikol tu do tejto pravej časti a následne príkaz formulár, tak mi zobrazí vlastne možnosti, ktoré súvisia s tou tabuľkou. Teda ja to teda vyskúšam na tejto tabuľke a predvediem vám niekoľko krokov, ktoré je možné tu urobiť. Takže vidím teda prvý záznam, mi tu pekne zobrazil aj Peter školstvo veľká, 1 z 8. A ja teraz v podstate môžem prechádzať na ďalej, na ďalší, keby som chcel takto prechádzam druhý, tretí, štvrtý a tak ďalej. Prípadne sa dá takto scrollovať, a môžem klikať aj na tieto šípočky. A teraz môžete vidieť, že vlastne som prešiel úplne na koniec na nový záznam. Takže mohol by som v podstate sem dopísať ďalšie údaje. Môžem to teda predviesť. Takže stredná, dátum zahájenia, dám čo aj 1.1.2024. Celkové doterajšie náklady, napríklad 10 000. A buď teda zavriem, alebo môžem dať ďalší nový záznam a môžete si všimnúť, že mi to automaticky doplnil a takto by som mohol v podstate pokračovať ďalej. Čo sa mi tu v tomto formulári ešte dosť páči, tak je to vlastne táto ponuka alebo tlačidlo kritéria, takže ja kliknem na kritéria. Ono to vyzerá, že ten formulár je teda prázdny a ako keby od nás žiadal nový záznam, ale v podstate to je to, čo môžeme využiť na vyhľadanie. Takže napríklad, ja neviem, keby som hľadal koordinátora, hej Peter, mám teda veľké množstvo údajov a je to pre mňa nepohodlné vizuálne to pozerať alebo vyhľadávať cez Ctrl+F, tak ja v podstate použijem alebo napíšem Peter a teraz zase kliknem na hľadať ďalej. Klikám na hľadať predošlé, pretože som bol na konci, takže vidíme, že je to prvý záznam z 9, hej, hľadať ďalej je 7 z 9, takže takto môžeme to teda znovu testovať, napríklad pri tejto tabuľke, čiže kliknem sem, znovu formulár, môžem dať kritéria a teraz napíšem dátum, napríklad čo je 22.1.2015 a dám teda hľadať ďalej a našiel mi vlastne oddelenie B, je to aj s ďalšími údajmi, je to
záznam z 31, môžem skúsiť hľadať ďalej, takže tam nič nie je a predošli taktiež nie. Takže toto sú formuláre, verím, že je to pre vás zaujímavá funkcionalita, užitočná, takže kľudne používajte a zefektívnite tým prácu v Exceli. To je z mojej strany všetko, prajem všetko dobré.